Po boku mužov aktívne vystúpili v boji za slobodu i slovenské ženy. Gustav Husák o nich napísal: Povstanie je kolektívnym dielom 100 000 našich ľudí, mužov i žien. Ženy boli všade, pri práci, v boji, v radosti nad slobodou i v utrpení fašistického teroru. Bez žien by nebolo povstanie ani ľudovým, ani národným. Boli jeho významnou zložkou, spolutvorcami tejto hrdinskej kapitoly našich dejín. História ľudskej spoločnosti je spojená s bojom národov za slobodu a šťastný život pre všetkých. Za to bojovali a bojujú tí najlepší ľudského rodu a vždy boli medzi nimi i ženy. Spomína príslušníčka partizánskeho zväzku Jan Žižka, Elena Litvajová. Aj hrdosťou doby, tej, ktorá sa začala písať v 40. rokoch tohto storočia je, že bolo medzi nimi toľko žien. Bok po boku s mužmi zúčastnili sa aj tisíce žien krutého, obetiplného, ale víťazného boja proti nemeckému fašizmu. Za národnú slobodu a sociálnu spravodlivosť našej československej vlasti neváhali priniesť tie najväčšie obete. S horúcim srdcom a odvahou po príklade svojich sovietských sestier boli všade. Aktívne sa zúčastňovali ilegálnej práce, organizovanej komunistickou stranou v príprave ozbrojeného povstania. Po jeho vypuknutí na frontoch ako ošetrovateľky a spojky, v partizánskych oddieloch so zbraňou v ruke, ale predovšetkým ako nenahraditeľní pomocníci, zabezpečujúc potraviny, často i zbrane a cenné správy o sile a pohybe nepriateľa, citlivú starostlivosť o ranených a chorých, zachraňujúc vojakov a partizánov, aby sa nedostali do rúk. Široké masy žien dávali do spoločného cieľa zničiť fašizmus a vybudovať novú spravodlivú spoločnosť, ktorej bude vládnuť ľud, nie len požehnanie svojim mužom, synom a dcéram, ktorí odchádzali do slovenského národného povstania a pritom im krvácalo srdce a často pre tento skutok platili draho svojim životom. Bojovníci povstania mohli úspešne bojovať proti fašistickej presile, dokázať tie veľké a hrdinské činy, lebo cítili spätosť aj tohoto svojho citlivého, pritom mimoriadne odvážneho ženského zázemia. Patrím tiež k tým, ktorí odchovaní komunistickou stranou v tejto rozhodujúcej etape spolu s otcom, matkou a 2 sestrami sme sa aktívne zúčastnili hrdinského zápasu nášho ľudu proti temným silám nemeckého fašizmu a jeho domácim klerofašistickým pomahačom. Na tie chvíle sa nikdy nezabúda, veď oni sa stali najcennejšou hodnotou môjho života. Ako je dobré, že dnes s odstupom 40 rokov sa môžem nielen svojim spolubojovníkom, ale i každému otvorene pozrieť do očí. Ešte i dnes mi v pamäti nevymizla spomienka na prísahu československého partizána zo začiatku apríla 1944 na osobitnú atmosféru našej malej kuchyne, kde sa stretlo okolo 20 mužov a 2 ženy. Prisahám pri všetkom, čo mi je sveté, že v boji za oslobodenie Československej republiky nebudem šetriť ani svoje sily, ani života. Prišiel ten dlho očakávaný čas. Spojka so správou, že povstanie začalo. Nestačili sme domýšľať, čo všetko nás v tomto rozhodujúcom boji nášho ľudu proti nelútostnému a dobre vyzbrojenému fašistickému nepriateľovi čaká. Precítili sme predovšetkým radosť a šťastie, že to začalo, že ideály, za ktoré komunistická strana bojovala, sa cez tento krutý a ťažký boj aj za našej účasti stanú skutkom, že náš boj, do ktorého sme išli podľa vzoru a spolu so sovietskými súdruhmi, so slávnou sovietskou armádou, môže byť jedine víťazný. A po ňom začneme budovať a tvoriť Československú republiku sociálne
a národnostne spravodlivú. Atmosféra prvých dní povstania, to, že na každom kroku si cítil, že za nami stojí rozhodujúca väčšina ľudí, mužov, žien, mládeže, že s nami do povstania idú nielen tí, čo držia zbrane, ale všetci čestní a poctiví ľudia, o ktorých sa v dobrom i zlom budeme môcť oprieť. Bola som, pravda, žena, bolo nás viac žien. Bolo to aj čosi osobitné a vyvstávala otázka, aké vzťahy sa vyvinú v tomto kolektíve. Slováci, Česi, sovietskí súdruhovia i partizáni iných národností. Aká som bola hrdá na nich, že pochopili miesto ženy v tejto zvláštnej situácii. Pri ťažkých chvíľach, pri oddychu, kde nechýbal spev našich i sovietských piesní, pri často i búrli budúcnosti našej krajiny, pochodoch, vždy prevládalo to bojové, súdružské, obetavé kamarátstvo, čestné, ale nekompromisné, ktoré asi dokázala vytvoriť tá osobitná doba. Ako rada aj po toľkých rokoch spomínam na svojich spolubojovníkov. Joža Sagana, Janka Šuberta, Miloša Homolku, Dušana Kubovčáka, Zlatu Bulovú, Sergeja Panfilova, kapitána Pavla Baranova, majora Martinova a mnohých ďalších. Spomínam ja a iste spomínajú aj oni. Tí, ktorí ešte žijú. Veď ako by nám mohli vypadnúť z pamäti tie mnohé príbehy a udalosti. Odchod na bojovú akciu, z ktorej sa už niekedy ale nevracalo. Na zvieranie srdca, keď odchádzali oni, moji spolubojovníci, a ja som ostávala, alebo opačne. Na slzy ostrielaného sovietského dôstojníka, partizánskeho veliteľa, keď po mojom ťažkom zranení na Kališti pri rozhovore o mojom rýchlom uzdravení a žartovaní, aby som už mohla ísť na akciu, som mu povedala: súdruh major, ja už nikdy s vami nepôjdem na žiadnu akciu. Znovu a znovu mi prechádza myslou toto najťažšie obdobie môjho partizánskeho života. Nie len láskavá, materinská, otcovská starostlivosť rodiny Hejkalovej, ale aj mojich bojových druhov. Nebolo dňa, aby som necítila ich rozpačitú, mužskú nežnosť, s ktorou prichádzali známi i neznámi, priniesť maličkosť, teplé ľudské slovo, harmoniku s optimistickou, najmä sovietskou piesňou, alebo aj pri tých zložitostiach tortu upečenú kuchármi od dielu, alebo malý prieškový prstienok od Daňa, sovietskeho partizána, ako svojej milej kamarátke. Prešli dlhé roky. Väčšina z nás nesklamala. Zostala dôsledne verná ideálom, za ktoré sme išli do krutého boja s fašizmom. Naša vlast, za ktorej slobodu, národnú a sociálnu, spolu so sovietskou armádou, aj my sme dali svoj vklad, sa zmenila na nepoznanie. Radi sa vraciame v spomienkach, ale i na našich stretnutiach, na tie ťažké, ale i krásne chvíle. Zostáva však ďalej to trvalé, to základné, to, čo v smrteľnom boji a nebezpečenstve nás vždy tak spájalo. Priateľstvo bez akýchkoľvek rozdielov. Všetci za jedného, jeden za všetkých.